Nazdar! Opäť po dlhšej dobe sme vyšli celý tým vonku. A máme zo pár nových vecí. Na mojom Smerši mám nové popruhy Pulse. Mám to v unboxingu tiež, môžete pozrieť predošlé videá. Takto to vyzerá, hej, tu sú dva popruhy na tom. Myslím, že Smerši to neukázalo. Vidno to? Potom tam pri strome môžeš zobrať, je druhá suchárka, ktorú nosím na vrchu. Neviem, či zrobím potom fotku a priložím do videa, alebo nechám tak. Vedľa nej je Snack Pack, spacak, Comfort -5, Extreme -10. A tam je moja fľaša v sumke SSO, takisto, čiže ku Smeršu pasuje a je na mole. A ostatne tam sú žrádlo a veci na spanie. V predošlom unboxingu mi prišiel Asus. Je tu na dnu narvaný. Aj. Vošol tam. Neviem, prečo sa mi tu vylieva voda. Si som slabo zavral. Dobre. Ani na nič také. Či čo ešte? Nejdem to ukazovať teraz. Vymyslel tú suchárku. Máme tu taký kempik postavený. Ešte len začiatok. Ešte postavíme zvyšné, ani nie že stány, ale také pristriežky, kde budeme večer spať. A trojka to už má hotové, má tam hamaku a takýto prístrešok. Som zvedavý, ako sa tam zapotí, ako v skleníku. Teraz nám mieríš na vajcia so snajperov. A môže teraz povedať niečo A06. Čaute, A06, zdravím vás. Ja mám takisto Pulse popruhy. Potom mám P6 Britnie, jak sa tam volá? To je molé opások. Taký molé opások, tiež je to SSO, som s tým veľmi spokojný, je to veľmi komfortné. Už som si tu navyšal pár takých, síce nie originál SSO veci, ale to je tak v štádiu, by som povedal, ladenia, že čo mi viac bude pasovať. Ale suchárku máš originál, aj tento na suchárku mám originál, toto je originál, toto je originál. No a tak postupom času. Je to veľmi pohodlné, komfortné. Odporúčam. Poďakujeme sa RUS-VVO? Áno, vybavili sme to cez RUS-VVO. Že sa môžeme poďakovať RUS-VVO. Sme veľmi spokojní. Asi tak všetko. No. Ešte ja som vo videu neukazoval moju novú hračku. Haha. Oh yeah! Makarov. Je od Cybergun KVC CO2 blowback. Gas blowback. Paráda. Výborná pištoľka, hlavne to není veľká krava. Ukáž Sig Sauer, ja mám ešte aj Sig Sauer. Momentálne je na predaj. To by mozojem. Predám ho hlavne kvôli tomuto, môžete sa pozrieť aj. Keď som ho dal do púzdra na opasku, tak mi stiahovalo gate normálne. Takže lepšie, taký makarový, taký fajne. Kubojka. Čiže môžeš tu povedať ešte dačo. Povedz o puštu talk dačo. Tak nie je veľmi čo, to je tak v štádiu riešenia. Mám povedať, že máš tu taký nový káblík, lepší. Doma vykolmal. No možno trošku by som sa pochválil, som trošku prerobil Push to Talk, lebo pôvodná kablovačka od headsetu, takisto k Push to Talk bola totálne zlá. Vôbec to nechcelo fungovať. Dosť to bolo také citlivé na pohyb, tak som si to poriešil takto, že som si dal vlastné káble. A asi som zamotaný trošku. Takisto som si urobil vlastný konektor
Ešte to zatiaľ nevyzerá tak dobre, je to taký prototyp, ale v pohode to tam sedí. Je to odliaté z toho plastu, čo je do tamnej pištole. Počkaj, nehyb s tým, že som mi zaostrí. Sedí to dobre, hlavne to funguje a je to kompaktné. Nie som omotaný káblami. No, všetci máme problém s push to talk, No. ale fakt všetci. Ja mám taký teraz originál šitný od Baofengu. Neviem, to sa dá nazvať push to talk. To je jak hands-free k mobilu. Takže tak. Ale jediné funguje, takže čo funguje je dobre. No, kde je Majko? No, poď ukázať dačo. Nazdar. Fúha, nemám nič nové. Všetko, čo som už ukázal, no, až na dve veci. Na zadnej strane sú dve malé sumky, sú to malé polné, nemecké, Bundeswehr. Samozrejme maska, že Lekram, nemecký, typický. Ale keďže Nemci majú iné uchytenie na svoj vlastný nosný systém, nemajú tu mole. Už sa môžeš otočiť, bo neviem, či ťa bude počuť dobre. Nemajú tu mole Nemci, ale na umelé klipy. Tie, bohužiaľ, na mole nedáte. Tak som si dal u jedného pána, je to odborník na šitie a podobné veci, našiť celý systém mole. Teraz mám dve kapsy, ako napríklad A01, má tiež dva malé. Suchárky, môže mať jednu hore, jednu dole, ja takisto, že nemusím nosiť ruksak, hej. Je do nich všetko potrebné, čo potrebujete na také 2-3 dní, hej. Takže asi toľko, no. Z mojej strany. Môžeš ukázať. Neviem, či sa mi to teraz podarí. To si to prehodím. A ja tu teraz nevidím cez okuliare, cez masku. Na tieto oka sa to má. On to má jednoduchšie, lebo sa Svakni mi môže tú dať... druhú, lebo ja tam nevidím. Ale možno, že vidím. Ukáž. No, takto. A už to mám dať. Má to jednoduchšie, si to môže dať kedykoľvek chce. Na seba, ale aj dole. Ja to mám stále pevné na mole. Môžem to dať len, keď to mi leží, že to nepoužijem. On to môže dať kedy chce. A pekne dá sa to previesť cez hlavu, pozrie sa do nej kedy chce a čokoľvek z nej potrebuje. Tu som ešte neskúšal ináč. Dá sa. Paráda. Čiže môžem si Pozrie povyberať. sa, zavrie. Hodím dozadu. Pokračujem. Je. A04. On má Makarov takisto ako ja. A ináč nič nové. Á, Smeršik RPK. Ale má kalášok. Ale myslím, že to poriešiš, nie? Súky. Dáš A03, A03 a tak. No všetci máme ten Makarov skoro. Aj všetci už máme. Ešte Igor si kúpi. Ja mám rád veľké veci. Ja takisto. Ja som malý chlap, potrebujem veľké zbranie. Máme hostia jedného dneska. Dobrý, zatiaľ bez čísla. A to bunda z čaučeskových zásob. A to je všetko. A však nohavice máš jaké? To je vzor 80? 85. 85? Zánovné. A Kanády? Kanády 2007 či koľko? 42 polky. AG36 má tu na A05. Ale to používam ja. Aj tu ukážeš to pánky. Minule sa mu už rozpadli, tak ich vyhodil do konvy a teraz ich vybral z konvy. Joj. Rádne sú. Takže toľko. Asi už nič viac, nie? Pozdravujeme domov Kennyho. Snáď ešte toho roku prídeš s nami von. Čau.